V čase, keď tie vyložené šance, ktoré mal Kostelník, Aďo Leško, Štofík, mali sme premeniť a ten zápas by sa bol vyvíjal úplne ináč, lebo myslím si, že naše vedenie 3-0 by už super určite nezmazal. Paradoxne asi tak, jak sa už vo futbale stáva, superovi pomohlo asi vylúčenie hráča, keď sa viacej zomkli, viacej začali brániť a už sa spoliehali len na rýchle protiútoky. Bohužiaľ jedna štandardka im vyšla a my sme potom v druhom polčase museli už hrať doplných. Vedeli sme, čo super bude hrať, lebo mal som informácie, že hrajú dôrazný súboj, že dôrazný futbal, že dohrávajú súboje. Ničím nás neprekvapili, ale tá deštrukcia, ktorú hrali už posledných 30 minút, bola pre nás asi neprekonateľná. Trebalo možno trošku zareagovať ináč, že mali tie finálne prihrávky z krídelného priestoru, spätné lopty na nabíjajúcich hráčov. My sme to dávali stále doplný a ten super bol dôrazný v 16. odkopával tie lopty hore dole, takže bohužiaľ táto strata lopty bude, strata tých 2 bodov bude, si myslím, že nás mrzieť. Verím, že v ďalšom zápase vonku si to uhráme a že tie body získame. A začneme už získavať body, ktoré sme doma stratili.